dneska? Mrozí ma to. Hlavu hore. Všetko dobre dopadlo, veď sme ho spolu zachránili. No, ty ma ani nevyhrešíš? Ale za čo? No veď za to, že som ho nechala, aby s tým šakalom pracoval sám. Nemala som to dopustiť, nemala som vôbec počúvať nejakú Vilmu. To si teda nemala, ani ja ju nepočúvam. Ako môžeš byť tak v pohode? Denisa, toto nebolo moje prvé rodé. A ani tvoje nie. Nikto z nás predsa nemohol tušiť, že to takto dopadne. Ani ty, ani ja, dokonca ani Vilma. Dobre, ale možno keby tam bol zajac alebo blatná. Tak... No, tak by sme namiesto Hanáka zachraňovali blatnú alebo zajaca. No dobre, ale možno no, keby... Keby. Boli by sme v nebi, ale nie sme. Denisa, všetko dobre dopadlo, život ide ďalej. Hanák to prežije. A keby náhodou niekto na teba alebo na Vilmu ukázal prstom, tak si ho osobne podá. No to ti garantujem. Stačí ti to takto? Stačí. No, tak poď sa. Nie, pohode. Tento tvoj patetický príhovor mi stačil. Ďakujem. Musím ísť. Balika, Oskara Baranského sme prevezli na dvojku. Dobre, ďakujem. A je niečo nové s doktorom Hanákom? Zatiaľ nevieme. Kde je môj syn? Ha. Chcem vidieť syna. Pán Hanák, dobrý deň. Prosím vás, sadkajte si ešte na sál. A prežije to? Doktori vám všetko vysvetlia, upokojte sa. Ako sa mám upokojiť, keď je o mojeho syna? Ja som vám povedala, sa to poví. Upokojte sa. Upokojte sa, no. Ona poví. Nechajte ho kolení. Vydáme funkcie, monitorujte kontinuálne. Potrebuje transfúziu. To je, Miško. Upokojte sa, pán Hanák, všetko bude v poriadku. Co sa mu stalo? Tá sestrička vravela, že ho dorezal vynožem, jak svinu. No, istý problémový pacient ho napadol skalpelom, ale včas sa nám podarilo zastaviť krvácanie. Problémový pacient? A ak ste nejaký psychopat, ale to za všetko môže tá doktorka, čo ho ku nemu dohodila. Pán Hanák, to je teraz v tejto chvíli naozaj nepodstatné. Nepodstatné? Veď vieš, že všetci uvidíte, aj vy, koľko vás tu je. Dobre. Nebojte sa, ja vás naučím. Dobre, pán Hanák, to bola náhoda, poďte, ja vám to vysvetlím. Vysvetlím, ja to dám vysvetlím. Prosím vás, potichšie. Balika, ak by sa náhodou ozvala Vilma, zatiaľ jej nič nehovor. A prepájaj ju rovno ku mne, dobre? Jasne. Strašný chlap. Strašný.